Leo, čau. Servus Marek, ahoj. Som rád, že si ma sem priviedol do tohto prostredia. Chcem sa rovno spýtať. Ako ste sa dozvedeli o spoločnosti Fingo, vy ako divízia, ako Pleroma? Dlho už evidujeme Fingo, však je to jeden z top hráčov, maklerov na trhu. A teda po nejakom researchi sme si spravili z tých všetkých spoločností nejaký prehľad aj o vás a takto sme sa dostali až sem. No. A čo bolo tým dôvodom, že ste sa rozhodli pre spoločnosť Fingo? Je ich tam viac a môžeme sa baviť od ľudí, to je jeden z tých hlavných takých bodov, až po procesy nastavené, digitalizáciu, zjednávače, kalkulačky a čo iné, je tam toho veľa. Neviem, či sa ťa mám pýtať na tvoj voľný čas, keďže si ma zobral sem, ale zaujíma ma, že ako tráviš voľný čas, ako vypneš hlavu od toho biznisu? No veľa športu, že to mám partiu a chodíme hrať tenis, badminton, stolný tenis, šipky si zahráme. A potom aj rád študujem, čítam od technológií, psychológie, filozofie a podobne. Wow. Tak. Super. Keď sa vrátim späť k biznisu, prečo by si odporúčal Fingo iným sprostredkovateľom? No dve veci, povedal by som, že sloboda, alebo taká voľnosť a aj odbornosť, že toto nás posunulo nás ako partiu, ako tím, že máme sa stále o koho oprieť, či už od školení, alebo od výborných ľudí na back office, zase vás spomeniem, lebo viete fakt podporiť toho človeka tak, aby sa rozvíjal ďalej v tomto. Leo, díky. Ďakujem, Marek. Super hra. Kompletný rozhovor s Leom Mikoličom si môžete prečítať na našom blogu fingopremaklerov.sk.